Zdravím vás. Volám sa Thomas Edison a nikdy by som nepovedal na seba, že dokážem až také veľké veci. Bol som chlapec, ktorému učitelia stále hovorili, že som príliš hlúpy, aby som sa niečo naučil. Dospel som na mladého muža, čo začínal svoj život a hneď na začiatku ma vyhodili z prvých 2 zamestnaní, pretože som nebol dostatočne produktívny. A predsa len, pozrite sa. Stal som sa človekom, ktorý vlastnil viac ako 1000 patentov a vynašiel som zopár vecí, ktoré doslova zmenili svet. Ako napríklad fotoaparát, kameru alebo moje najväčšie dielo žiarovku. Než sa mi podarilo zostrojiť moje veľdielo žiarovku, tak tomu predchádzalo viac ako 10 000 neúspešných pokusov. A na to som raz povedal, nezlyhal som 10 000 krát, len som našiel 10 000 spôsobov, ktoré nefungujú. Takže ak vám bude niekto kedykoľvek tvrdiť, že nikdy nič nedokážete a že z vás nič nebude, len sa milo usmejte a choďte si za svojimi snami, nápadmi a víziami. Stačí mať silné odhodlanie a je všetko možné.